Skoro 700 tisíc žiakov v stredu nastúpilo už teraz povinne do škôl. Samozrejme, všetko sa točilo okolo koronavírusu od samotného slávnostného otvorenia až po ďalšiu organizáciu školského roku. Naša škola je trošku špecifická, pretože máme jeden hlavný vchod a preto sme museli rozdeliť v podstate tú dochádzku žiakov, príchod do školy na etapy, že vlastne pri hlavných vstupných dverách bude prebiehať ranný filter, s tým, že rodičia dostali na vedomie, kedy, v akých časoch majú prichádzať jednotlivé triedy. Potom postup je taký, ako možno štandardne bolo nariadené, že, alebo odporúčané, že prechádzajú do svojich tried, čiže nezdržiavajú sa na chodbách, ale triedy im budú k dispozícii už od 7:45. Žiaci prvého stupňa rúška majú odporúčené, a to bolo vidieť aj dnes, že niektorí počas toho uvítania v triede mali rúška na tvári, čiže rodičia zvážili, že bolo by to vhodné, ale nie je to ich povinnosťou. Čo sa týka prvého takého pravidla, bude, že nám deti z jednotlivých tried budú vstupovať do budovy školy rôznymi dvomi vchodmi v jednotlivých tých dvojmetrových rozostupoch. Pri vchode bude ranný filter, to znamená meranie teploty, dezinfekcia rúk. No a samozrejme vstupovať do budovy školy môžu len v rúškach. Žiaci sa budú pohybovať v interiéri školy s rúškami, nielen žiaci, ale aj pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci. Musíme ísť všetci príkladom. No a druhostupňoví žiaci alebo žiaci druhého stupňa budú musieť rúška mať počas celého pobytu v škole. Viac menej dodržiavame všetky zásady, ktoré sú odporúčané, čiže nespájame triedy, telocviky sa môžu len vonku učiť, etické náboženstve sa budú učiť tiež len po triedách, čiže triedy nebudú vôbec spájané, aby deti nedochádzali k nejakým bližším kontaktom. Takisto prestávky veľké, budeme sa snažiť, aby deti navštevovali teda vonkajší areál. To znamená, že budú tiež po skupinkách, budú s nimi pani učiteľky triedne, takže v tomto je to trošku iné ako po iné roky. No a snažiť sa budeme teda, aby sa nestretávali a aby tie rúška, ktoré majú nosiť, aby ich teda aj mali. A týmto pádom chceme aj rodičov poprosiť, aby tiež zabezpečili a povedali svojim deťom o tej dôležitosti tie rúška mať. Samozrejme aj slávnostné otvorenia školského roku na jednotlivých školách boli len v komornej atmosfére. Na základnej škole na ulici Frania Krála žiaci išli rovno do svojich tried. Jedine prváci s rodičmi mali aj za účasti vedenia mesta krátku slávnosť na dvore školy. Takže slávnostne sme privítali len prvákov. Prvákov máme v tomto školskom roku 48, čiže otvárame 3 prvácke triedy. Celkové je 454 žiakov, ten pokles nakoniec je len o 5 žiakov v tomto školskom roku. V základnej škole Andreja Kmeťa sa ráno v kostole oslúžila svätá omša a všetci sa stretli rovno vo svojich triedach. Jedine prvákov mohli ešte sprevádzať rodičia. V tomto školskom roku pokračujeme vo vyučovaní v 9 triedách, v ktorých sa bude učiť 115 žiakov. Zapísali sme 20 prvákov, nastúpi nám 19, z toho jeden zahraničí. To znamená, že fyzicky v prvej triede bude sedieť 18 žiakov. Novinkou je to, že zavádzame výučbu anglického jazyka už od prvého ročníka. A v základnej škole v Hodruši Hámroch slávnostné otvorenie na školskom dvore rozdelili na prvý a druhý stupeň, pričom okrem prvákov do budovy vôbec nevstupovali. Tento školský rok sme veľmi radi, že môžeme na našej škole privítať, čo sa týka do prvého ročníka, 20 prváčikov. A celkovo budeme mať na škole okolo 143 žiakov. My sme sa sem prišli učiť. Dneska sme sa iba rozprávali, čo budeme robiť. A zajtra sa budeme učiť. A teraz som si išiel pre čip, aby som mohol obedovať. Nic sme nerobili. Nic ste nerobili? A na čo si sem teda dnes prišiel? Triedy ukázali. Si tu prvýkrát? Bol si tu dakedy? Bol. Vári, a tak prečo si zase prišiel? Som
Lebo už zajtra prídem zas. Očividne deťom takéto opatrenia nevadia a mnohé to už berú ako súčasť života a nutné zlo. To, či sa to ešte bude sprísňovať alebo uvoľňovať, sa ukáže už v nasledujúcich 2 týždňoch.